si vyskúšame túto hru. Vylezáš na vrchol, proste. 109 sekúnd, tak to ešte vydržím. A vyskúšame túto vedľa seba. Mám stovky a odskúšame si, koľko sekúnd nám bude trvať sa tam hore dostať. Pretože mi sa nechce čakať ešte minútu niečo. Tak ja idem sa to preč. Načítaj sa už. Dobre, ideme sa znova. Načítaj sa. Come on. Tak dobre, už som tu. Tu koľko ostáva? Tu ešte 20. Takže idem dovnútra. Dobre, idem pozrieť, koľko tu ostáva. Načítaj sa najprv. OK, ale tu ostáva 50 sekúnd, tak sa už vydržím. Ja vás tu 50 sekúnd nebudem uťažovať, takže 50 sekúnd sa vidíme. Dobre, takže už to máme. Kamo, načítaj sa. Dobre, som tu. A keď tu sa to odpočíta, tak zapínam stopky a ideme na to. To je prvý s týmto kopom, potom je s týmto armorom. Týmto, čo má aj tento jajza. A púšťame stopky. Ja vám potom poviem, koľko mi to trvalo. To jedno. Ľahšie asi by bolo to pozrieť, ale ja som to odstopoval. Tak nič. No a potom ľudia v stredu 7.5.2025, čiže to je túto stredu, čo bude, tak nevidíš žiadne video, pretože som není doma. Dobre, a toto je video mám. Tak už tak vpredu. Už mám minútu. Veď ja už som chcel. Čiže mám minútu 10. Tak dobre, vyberám si reward. A box, prosím, veľa gemov. 3 gemy, ok, ja sa. Takže ja si dávam teraz tento skin. OK. Jeden čas máme napísaný. Teraz ako zapínáme druhý. 5, 4, 3, 2, 1. Pustené. Pomaly. To je jaký pomaly. Čudiči, kokso. Sa nedá hýbať. Vidíte ten rýchly rozdiel? Vtedy, keď bol teraz takýto 13 sekúnd, tak už som bol, že 20 km ďaleko a teraz som že 3 cm. To je... Nezávidím tým, ktorí majú iba ten... Nezávidím ľuďom, ktorí nemajú žiaden armor. A som s armorom, je to celkom rýchle. Ach, jaj. Ja som dovolný majú istý skin, ja neviem. Dal som to. Ty kokos. Som ešte dosť dlho. Potom vyskúšame ešte bez žiadneho armoru. Tak to bude peklo. A
potom si porovnáme toto rýchlosť, lebo tu vedľa seba mám napísané rýchlosti, tak si ich potom porovnáme. Aha, tak budem aspoň prvý, možno. Stop. Tak. Minútu 29 a 45 sekúnd. A pojem dole. Teraz poviem napríklad, s akým armorom. Outfitom napríklad s týmto. Môžete si... Koľko? Ja som zabudol. 11, 29 a 45. Jedna 29.45. Hovoril som jedna, však to je jedno. Tak, ako... Tak, to nedám ani 20 hodín, takýmto tempom. Idem tam. Potom, ak budete chcieť, tak niekedy môžeme dať aj house tour. Má celkom do domu. Ale ten dom, čo sa teraz dal získať, ten, čo bol teraz zdarma, tak ten som nechce zariadiť, tak z toho house teraz nebude. Ďakujem vám tomuto videu, hlavne, lebo aj zároveň ty kokos, tak tí, čo chodia peši, tí sa nemajú. Aspoň nejaké vozidlo sa malo, že povedať. Tak toto asi nebude. To čo? To ešte jak veľa. Dobre, držím. A potom to si všetky časy porovnáme a uvidíme, ktorý čas je najrýchlejší. Či vám stačí obyčajný, aby ste to zvládli v časovom limite, alebo potrebujete armor, aby ste to aspoň trochu coinu zarobili, alebo potrebujete kľúče za 150 gemov. A v prípade real peniaze, ak chcete mať henty, posunuté Hello Kitty. Ak chcete tie Hello Kitty, no tak ak vám nevadí utrácať, kľudne je mi to jedno. Ale ak chcete free to play, tak asi sa najviac vyplatia za 150 gemov. Iba si na to našetriť bude trošku problém. Super. Už mám 20 ako minule. Tak, to neviem, či zvládnem. Ale môžeme ísť kako tam. Aspoň, že som tam. Ja som utrčal. Stop. Hej. OK, a toto si pošleme. Zdieľa. Tak, ideme dole a môžeme ísť porovnať. Takže môžeme ísť reálne stranu, nechce ísť. Ideme porovnávať. Čiže s týmito korčulami ukážem vám rovno aj celý outfit, ako vyzerá. Aha. Iba potrebujem nájsť outfity. Tento celý outfit stojí vás len 150 gemov. A tento s týmto armorom to zvládnete za 1 minútu
10 sekúnd a 4 stotiny. Keď máte tento armor, sluchatka ma tam hnevajú. Ja dám dole sluchatka. Dobre, lepšie. Aj tak budem možno dať replaysky. Proste s týmto armorom to zvládnete za minútu 29 sekúnd a 45 stotín. A s klasickým napríklad, ja som to skúšal s týmto, to zvládnete za 2 minúty 9 sekúnd a 71 stotín v priemere. Čiže sa vám oplatí, ak máte veľa, ak neviete všetky gemy, tak si dá aspoň týchto 90 000 na športe. Alebo keď už nie 90 000, tak choďte sa do outfitov a rýchlo, kým sa dá kúpiť za 72 000, kúpte si ten armor. Sa vám to mega vyplatí. Mám si kúpiť admina? Ľudia, mám si kúpiť admina? Ale toto chcem kúpiť. Aby som musel utrať. Mal toto vyzerá dobre. On to je moc drahé. Takže... Fuj, s tomu trošku neseme. Čiže ľudia, čaute a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!